Milí diváci, ďalší týždeň je za nami, už tu máme apríl, jar. Bohužiaľ stále nechodívame na terény medzi ľudí. Nekonajú sa ani kultúrne, ani spoločenské podujatia, ale s kamerou sme sa predsa len vybrali na niekoľko miest. Kam presne, to sa dozviete v najbližších minútach, keď verím, ostanete s nami. Isté ste v médiách zaregistrovali, že dôchodcovia, ktorí majú dôchodky nižšie ako 30 tisíc dinárov, majú v tejto mimoriadnej situácii právo na balík. Obec stará pazovatých balíkov pripravila až 10 tisíc, aby bolo naozaj pre každého dôchodcu, ktorý spadá do určenej kategórie. Zorganizovať, pobaliť a distribuovať také množstvo vecí je riadna výzva a patrí tu vďaka všetkým dobrovoľníkom, ktorí nezištne pomáhali. Štáb pre mimoriadne situácie apeluje na občanov, ktorí spadajú do vedenej kategórie, aby boli trpezliví, balík sa k ním určite dostane. Možno sme od žiakov počas bežného školského roka počuli, ja aj mne sa nechce ísť do školy, ja aj zase škola, kedy už budú prázdniny. A keby sme sa ich opýtali teraz, počas mimoriadnej situácie, keď sme všetci kvôli vírusu v izolácii, či by chceli ísť do školy teraz, som si istá, že by jednohlasne zvolali áno. Bohužiaľ, na školu si ešte budú musieť počkať a zatiaľ sa učia doma. Náš kameraman je členom týmu, ktorý sa podieľa na výrobe televízneho vyučovania v slovenskom jazyku. A keď sa už v škole stretla kamera a učiteľ, vznikol aj následujúci príspevok. My, ktorí robíme tieto TV vysielania, máme oveľa viacej záväzkov ako všetci ostatní. Lebo okrem každodennej tej riadnej komunikácii so žiakmi, rodičmi, musíme aj chystať tieto vysielania. Tak sme celé dni, a môžem povedať aj noci, pri počítačoch, čo sa môže vidieť na naša, naša tvár, všetko to prezradí. Musím vám povedať, že sme veľmi vyčerpaní, tak vás prosím, aby ste nám nezazlievali, ak náhodou sa nejaká chyba v komunikácii vyskytne, ak urobíme nejaký lapsus. Presne, predsa aj my sme ľudia, ktorí robia chyby. Ale predsa, aj keď sme vyčerpaní, toto budeme pokračovať. Lebo ja si osobne myslím, že toto je veľmi, veľmi dobrá vec. Týmto spôsobom, cez tieto vysielania televízne, žiaci majú šancu aj na inší spôsob dostať vedomosti. Vlastne, aby sa nepetrhla tá kontinuita, ktorú mali počas školenia. Oni majú teraz komunikáciu s profesormi, majú komunikáciu cez televízor a ešte cez druhé siete. Tak, milí žiaci, prosím vás, keď vidíte, koľko ľudí sa usiluje, Prosím vás, aby ste si dali záležať aj vy. Učte sa a tieto dni využite aj na svoju edukáciu. Okrem žiakov chcela by som ešte spomenúť aj mojich kolegov a povedať im, že som veľmi pyšná na nich všetkých, lebo málo kto vie, málo kto rozpráva o tom, že učiteľia teraz oveľa viacej pracujú, ako inokedy. Niekedy sa stáva, že denne pracujeme od 18 a do 19 hodín. Znamená spania akože aj nie to. Preto, a to všetko preto, aby žiakom svojim dali či úlohy, či im prekontrolovali úlohy, znamená na hoc, aké spôsoby komunikovali. Preto vám, kolegovia, chcem prijať mnoho prvo zdravia, pevné nervy, mnoho sily, aby ste týmto tempom mohli aj pokračovať, trpezlivosť a zvládneme aj toto. Chystať tieto hodiny a riadne hodiny je celkom, celkom niečo rozličné. Lebo rozprávať, prednášať pred prázdnou triedou je ťažko, je smutne. Jednoducho, chýbajú Osobne mne žiaci chýbajú mi ten dialog, ktorý máme medzi sebou, chýbajú mi ich úsmevy. Jednoducho, oni sa ako ten vietor, ktorý fúka do našej plachetnici a dáva nám aj silu, ale aj smer, v ktorom tá hodina bude ísť. Teraz ten vietor nemáme, nemáme tú spätnú informáciu o tom, čo žiaci vedia, čo nevedia, čo pochopili v danej chvíli, čo nepochopili tak z toho dôvodu nám je oveľa, oveľa ťažšie prednášať. Ale znovu opakujem, myslím si, že tieto emisie sú veľmi dobré a na čím ich využiť? Niektorí žiaci budú si opakovať vedomosti, niektorí žiaci sa nové niečo naučia, ale predsa to len bude všetkým na osoch. V škole ešte zostaneme. Okrem rodičov terajších žiakov, určite aktuálna situácia v školstve zaujíma aj rodičov budúcich najmladších žiačikov, pretože v týchto dňoch začal zápis detí do prvého ročníka. Keďže všetko teraz funguje v zvláštnom, inom režime než bežne, zaklopali sme na dvere riaditeľne základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, aby nám riaditeľ Janko Havran vysvetlil, ako korona ovplyvní proces zapisovania prvákov. Školské chodby sú teraz bohužiaľ prázdne, je tu ticho, ale verím, že od 1. septembra tu už bude znieť detský smiech a s 1. septembrom súvisí aj prvý ročník. My sme sa vybrali za pánom riaditeľom Jankom Havranom. Prosím vás, povedzte nám, ako to teda bude s tým zápisom prvákov, čo sa týka mimoriadnej situácie, na čo všetko rodičia nemajú zabudnúť. Čo sa týka samého zápisu, všetky informácie sa nachádzajú aj na sajte našej školy aj na profily na, na Facebooku, a všetky e, informácie sú, e, sa môžu vina iz, aj na sajči ministerstva osveti, tak šežu na e, okne aj na e, dvere školských, chodových sa nachádza oznámenie o tom, prave o tom, o zápise žiakov, aj kde môžu dostať informácie, ktoré sú im potrebné. Ale ja by som ja to trollem, skratka povedal niečo o tom samom zápise, teraz sme vo fazi prihlasovanja žijaka u doškvolu. To što u vrijadnom e, kalendare iđe, e, začina bežać od 1. februara, to što je u nas už urobene, to što je urobene vo, vo većinje škvol, na mena mi se nahazame teraz na tej faze, v tej faze. ма e, potrebne je e, E, aby prihlásil rodičov tých, ktorí sa už prihlásili do škôl, že majú záujem sa zapísať do danej školy, aby ich prihlásil na sajt e-uprava, alebo tí rodičia, ktorí to ešte e, nevyužili tú možnosť, možnosť, ktorí sa neinformovali ešte, a i nevyjadrili záujem, do ktorej školy by sa chceli zapísať, oni to môžu urobiť priamo na sajte e-uprava. Na alebo to urobia rodičia, ktorí neurobili alebo urobia e, e, osoby zo škôl, ktoré majú tam možnosť prístupu, e, alebo znamená vlastne to je to, áno. A taký váš odhad od septembra, čo si myslíte, koľko tried sa otvorí prvé, prvého ročníka? Dve na sto sa otvoria, jedna srbská, koľko bude slovenských, jedna bude na 100%, a možno budú aj dve, to závisí od záujmu rodičov a Ali o tom potom, 1. september nam je veli miđaljako, počeo sam te i tu sa hlaških da si povedali da je 1. septembra, budje tu znovu gluk, ja dufam, že a, ja dufam že verim, ja dufam že budje, a i možno. možda. Nijemam nijake informacije, skađe li bi su mogli to uzavrijeći, uzaveri znamena iskaći, ali mislim si že zazoży jak mi stretniemy, aj czy w końcu maja, czy w Sept czy wjunii już uwiddzimy. Ale e, może nie rozmieślamy to długo, i tak dzialko dwolliz że teraz pracujemy w Szeci, mi nachazmy teraz w trzecim tydzień pracy. tej to dzialkowej wiłki. prvi tižnje bol tak i jaki bol, ali u celom Srpsku, vlastne u celom sve će to bolo tak na različne sposobi vi organizovane, ali imamo še informacije aj od rođičov, aj od naših učiteljov, že to už dobre beži, naši učitelia spolu s so žiakmi, aj s ich rodičma, komunikujú na rozličné spôsoby, či je to cez nejaké platformy, je určené pre žiaľkové vyučovanie, či ide o Viber skupiny, o maily, o Facebook, o nejaké e, aplikácie, cez ktoré sa môžu e, realizovať realizovať videokonferencie, mňa viem, že to beží na rozličné spôsoby. Takže každý učiteľ si tú svoju cestu už našiel. A čo sa týka... Chcel by som povedať, že... každý si našiel, pretože sme mali aj možnosť. Znamená, tak nám je aj vo všetkých dopisoch, ktoré nám e, prichádzajú z ministerstva i zo školskej správy z Nového sadu, len nám odporúčajú. Znamená, to, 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 každým dňom, ten prvý týždeň naozaj to bolo, to bolo hrlba mailov všelijakých vydavačelia e, rozliční umožňovali bezplatné používanie všetkých njih, všetky kódy naši učitelia aj vôbec učitelia v Srbsku dostali, pre všetky knihy elektronické. Takže jednoducho učiteľia mali možnosť, tak nám je aj povedané, že každý z si vynájde spôsob, ktorý mu zodpoveda. Zavisi to aj od veku žiakov, že e, títo žiaci mladší, e, vlastne kolegy, ktorí pracujú na prvom stupni, že viacej používajú tie videokonferencie, Tito stariji viace i použivaju tu uh, Google učebnju. Djalje tu su maili, tu je Viber non stop, naime na to su tie sposob bite tore sa použivaju. A ja sam za registrovala na socijalnei sieci diskusiju су ci su albo nie su pracovne soboty. Čo nam k tomu poviete? Čo se tika tih pracovni sobot, to ješče djalje kod to za su nie v pláne. a uh, Ako bude, to uvidíme, ale každodenne sledujeme dopisy, ktoré nám stíhajú a budeme presne oboznámení. A rodičia, nech sa neboja, na 100% budú oboznámení, znamená cest nejaký spôsob, na aký komunikujú so svojimi triednými učiteľmi, znamená či budú aj kedy budú. Teraz začala jar, bližia sa krásne sviatky. Ako sa to tie veľkonočné prázdniny týkajú teraz žiakov, keď sú stále doma? E, A o tom som už trochu e, povedal, znamená, všetky informácie sa nachádzajú na našej webovej stránke, taktiež na Facebook profile sa nachádzajú, e, takže stačí, aby si rodičia tam odišli, starší žiaci aj sami, aby si odišli, znamená, e, aby zistili, znamená, čo tam piše, ale ja by som znovu tak skrátka mohol povedať, že je v pláne, že je školský kalendár zmenený, Uh, prišiel dopis od ministra, uh, že plan je v pláne, aby sa aj veľká noc prvá, aj, uh, aj druhá, aby sa pracovalo v súľadze so sviatkom, medzi aj po tých sviatkoch sa pracuje riadne, uh, ako aj teraz sa pracuje. Ale taktiež všetky informácie nachádzajú sa na našej webovej stránke. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za všetky informácie aj za váš čas a verím teda, že v septembri určite a možno aj skôr, že bude v tejto základnej škole opäť zvoniť zvonček a budú tu pobehovať veselé deti. V troch minulých dieloch sme odvysielali prvé tri časti seriálu Paničky a dnes je čas na štvrtú časť. Paničky to je staropazovská tradícia, kedy sa na Veľkú noc deti krásne vyobliekajú do krojov a tento zvyk sa dodržiava na Veľkú noc. Tento jarný sviatok nám už klope na dvere, preto si ho priblížime aj pokračovaním seriálu Paničky, dnes časť štvrtá. 5-ročná Hanka Rubanová sa na kvetnú nedeľu veľmi tešila. Netrpezlivo sa zvrtala, kým ju stará mama obliekala do ľudového kroja. Chystala ju, aby bola panička, a to hlavná, čiže oblečená ako nevesta s partou na hlave. Pomáhali aj mama a teta, tiež brat a Hanka bola vyparádená poviete mi trochu viacej o tom kroji vlastne, keď ste ju obliekali, koľko načím času, aký si kroj dievčatá obliekajú, keď chodia s paničkami? Pa obliekajú si delinku, šatu, partu, cipeľke. To, ak sa oblieka ako nevesta? Ako nevesta, áno, ako panička, keď má partu. ak nie, ak tie dievčatá, ktoré idú tančiť, alebo chlapec tie, potom toto, čo sa tančí vo folklóre, sukňa, ketenka toto to už fol s folklóru. E, teda práve tak, ako sa oblieka dievka, tak sa oblieka aj toto malé dievča. Koľko má tých sukien? E, pa má tri. Tri sukne, aj vrchnú delinku, aj šatuma. No tak, ako čo mladá, voľa kedy čo bola, no to je všetko tak, len že čurák nemá. Ináče všetko tak mladie mali voľa kedy, keď sa vydávať. No a ja som v takom kroji bola a len čurák nemajú tieto deti malie. Koľko bolo času potrebné, aby ste vnúčkovi obliekali? Aj, aj, no nebolo to tak dlho, a tak dobrá pol hodina. Starší brat David už čakal v kroji s košíkom v ruke. Najprv fotenie vo dvore, a potom sa už mohlo ísť k príbuzným, ktorí s radosťou vítali paničky. Na nedeľa, kde si kľúče podielal, tá dala som tá dala. Sveti mu juroi, sveti juro stai, juro sveti munika wai. Navay me, navay me, sveti me, wobina. Opoy a v nebude píči, budeme ho píči, skôr bácokom Paničky sú teda dlhoročnou tradíciou v starej pazove a bez tých sa kvetná nedeľa nezaobíde. Veď tak bývalo aj voľakedy. Na tento deň a chodenie s paničkami sa tešili tak deti ako aj dospelí. Paničky vraj prinášajú šťastie, preto sa všetci na nich tešia. Veľmo som sa tešila, veľmi, lebo to, to, je taká radosť, že len, myslím, ja som nemohla dočkať, kedy deti prídu, aby tancovali, lebo, a ja som bola voľa kedy panička, a viem, ako sa druhí radovali, tak stešili z toho, takže som strašne rada, že prišli. Plnú miesace, na no čo vám môžem povedať také. Pripravili ste aj darčeky? Áno, chvála Bohu, no, to sú naše deti, aj tak pravda, že sú darčeky, aj potom aj všetkým vajíčka, aj tak dináriky. No, tak šest, šako, no. A čo to znamená? Hovorí sa, že paničky donášajú už šťastie do domu. A to počujem, že šťastie a zdravia, no aj také radosť, že ako ide o, jar, aj tak, že to tak je. Taká je to tradícia u nás v Pazove, že paničky od naveky boli. Ja som bola dva raz, keď som bola 6 rokov, aj 5 rokov, tak sa veľmi všetci tešili. Vy si pamätáte na paničky? Voľa kedy v minulosti, možno keď ste vy boli malá, ja ste vy chodili? Panička som nebola, nie chodila som tak s druhýma deťmi, ale tedy to tak nefotili nie deti ako teraz, ani fotografie. Má kto má, ja nie. A pekne to bolo, pekne to bolo od na věky. Chodím do kostola, každý rok je to paničke, každý. A každý rok je to viac a viac tých detí, lebo to sa im páči, to chcú jednoducho. A vaše vnúčatá chceli byť paničky? I aj ja, ona nemohla dočkať. Ona nemohla dočkať, ona, keď mala 3 roky, išla v sukni, sukničkách, aj to z bábky, potom 4 v lani, no teraz má 5, no to je predsa malé dieťa ešte, ale s tým sa oni zaujímavejšie, keď sa mali je také mladí, ako malo už, keď je veľká, už je to ni v párťach, aby bola. Malie deti, že by boli paničky. No nie może doczekać, kiedy mamika suknię a do kostola, suknia a do kostola. Hanie a Dawidovi w nie padło ciężko tancować, a spiewać. Prezradzili, że oni już taką to skusenost mają, a chcą być paniczkami. Dawid, powiedz mi, ty się już chodził z paniczkami? E, Są. A porozmawiasz mi, jako je to? Jest to velmi piękne a mi zachowamy jeden pazowski obyczaj. To čo naučil spievať tú pieseň? Uh, mamika. A bola si takto spievať s paničkami? No. A povedz mi, keď prídete niekde, čo robíte? Akú piesen spievate? No. Kvetne, kvetná nedeľa. A čo potom sa stane? Tá domáca vám niečo dá? Mm. Vajka. Keď teraz chodíte takto s paničkami, tie darčeky, čo dostávate, do čoho si to zbierate? Čo to nosíte? Bo, uh, my my z... To zbierame do takýchto košíkach. A koľko teraz máte ešte takýchto rodí do navštíviť? E, veľa. Veľa. Je ťažko? Nie. Vole kedy sa chodívalo pešo, no dnes si už rodičia autami vozia paničky, lebo treba navštíviť príbuzných v rozličných častiach pazovi a stihnúť aj do kostola. Veru bol prekrásny obraz, keď do 50 detí zatancovalo a zaspievalo v kruhu pred kostolom. Veriaci, ale aj okolo idúci sa zastavili, aby sa na nich pozreli, vyfočili si ich a vložili im do košíkov darčeky. Maličky vyvolávali úsmevy a mnohých vrátili do detstva. Boli a aj my, moja sestra chodila. Bolo od naveky, sa ja pamätám. Aj. A čo paničky voľa kedy dostávali, keď spievali po domácnosti? Bá, vajcia, vajíčka, no, aj peniaze, aj čokolády, isto. A ja som isto bola s paničkama, keď som bola, pá, eno, 10 ročná, pekne mladá ená bola, aj my sme 3-4 išli. Je zvyk, že panečkami môžu byť deti vo veku do 12 rokov, teda do konfirmovania, čiže prvého prijímania večere pánovej. Ktokoľvek uvidí tieto vyparádené deti, nezostáva ľahostajný a tak si pekný dojem spazový odniesie aj Katarína Király z Maďarska. Prvý dojem treba to zapísať do národného zoznamu a do zoznamu UNESCO, pretože je to taký jedinečný zvyk a to, že to robia spontánne, že starší ľudia prišli do kostela, vedeli, ako sa majú obliecť. Všetky mali kvietkované sukničky, ako to treba, veď dneska je, dneska je radosný sviatok, i keď sme v poste. A to, že pokladajú za dôležité, aby ich vnúčky tú tradíciu nesli ďalej, oblečujú ich, povedia, že treba ísť do rodiny, pozdraviť, zavinšovať. A detičky už boli unavené trošku tie, hlavne tie menšie, ku koncu, ale ja si myslím, že dnes týmto zvykom toto mesto žilo. A to bolo radosné a krásne a všetci sa zastavujú aj autami a dívajú sa na to, že čo sa deje v meste. Veľkonočné zvyky a obyčaje, ktoré sa v ľudi zachovali a do ktorých patria paničky, často sú inšpiráciou choreografov. Tak sa s nimi začína aj tradičný veľkonočný večerok členov. Tak sa s nimi začína aj tradičný veľkonočný večierok členov slovenského kultúrno umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. To je deň, keď každá e, slovenská domácnosť príjme paničku. Či má peniaze veľa, či nemá, či vôbec nemá, či má len trochu vajíčka, alebo má nejaký cukrík, alebo nejaký koláč, ale každá rodina príjme tie paničky do domu, lebo to je ako šťastia pre celý rok. Chodí sa to na jar keď je kvetná nedeľa, vtedy sa jej spieva tá kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, podela som podela a tak ďalej. Znamená pieseň, ktorá je naozaj obľúbená a ktorá sa nachádza i v mojej koreografii, ktorá je nahratá v Novom sade. A naozaj je veľmi výstižne umožnené, že, sú, že v jednej domácnosti sa prichádzajú a potom ešte idú do obyčajnej domácnosti, kde, prichá, kde sa príjme tak, ako každá domácnosť, čo príjma paničky. Tak paničky boli inšpiráciou aj pre vašu choreografiu. Teda sú inšpiratívne a často práve sa tancuje tá ta choreografia na tých jarných koncertoch, najmä veľkonočných. No môžem povedať, že všetky tieto zvyky a obyčaje si naozaj pestujem, až som už tak vyčerpala všetky tie naše staré zvyky ktoré naozaj sa vždy zjavujú na pokrajinskom závodení a dostávajú vysoké odmeny. Viem, čo sa stalo pred dvomi rokmi, že jedna skupina mojich folkloristov išla Leninovou ulicou a toľko ich zadržiavali. V každom skoro dome chceli, aby zišli tie deti dnu a im a dali darčeky aj peniaze, že deti prišli súdružka, my sme takí bohatí, Proste dobre, nebolo to tak veľa, keď si oni podelili medzi sebou. Ale bolo to niečo, čo ten človek, pospolitý človek, pospolitý náš ľud, dával pre svoje šťastie, aby ušťastil iných. Nee. Paničky sú symbolom prosperity, nového života a mladosti a preto si zaslúžili, aby boli zapísané do kultúrneho nehmotného dedičstva Srbska. Dovoľte ešte na záver jeden špeciálny príhovor predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Keďže všade platí, aby sme sa čo najmenej stretávali a čo najviac sa držali v izolácii, vynašli sme sa vďaka moderným technológiám a sprostredkujeme vám ešte jeden pozdrav a apel od Libušky Lakatošovej. Vážení občania, chcela by som pri tejto príležitosti v mene Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny všetkých občanov vyzvať, aby v dôsledku veľkého rizika prenosu nového vírusu COVID-19 boli disciplinovaní a dôsledne sa dodržiavali stanovených opatrení a správali sa pravdaže v súvade s nimi. Národnostná rada v tomto mimoriadnom stave v rámci jednej zo svojich rezortných oblastí, je to vzdelávanie, zapojila sa do platformy tzv. dištančného vzdelávania v jazykoch národnostných menšín. Výučba prebieha online, prostredníctvom televízií, televízií Vojvodina a lokálnych médií, ktoré vysielajú po slovensky. A je to televízia Stará Pazova, televízia Kovačica a televízia Petrovec. Pri tejto príležitosti chcem osobitne pochváliť všetkých riaditeľov, profesorov a učiteľov. Chcem pochváliť ich profesionalizmus, angažovanosť a rozhodnutie pracovať vo veľmi nepriaznivom prostredí pre všetkých nás. Chcela by som ich poprosiť, aby využili svoj vplyv, ktorý majú na svojich žiakov a tiež aj na rodičov, a aby trvali aj pri nich na tom, aby dôsledne dodržiavali pravidla, ktorými sa chránime proti šíreniu tejto vírusovej pandémie. Ctení občania, veľmi si vážte slovo zdravotných odborníkov a správajte sa podľa ich odporúčania. Zmenšením našich pohybovaní sa a kontaktov na minimum, Chránime v prvom rade vlastné zdravie, zdravie svojej rodiny a samým tým aj všetkých príslušníkov celej našej spoločnosti. A preto, vážení, zostaňte doma a tým istotne znížite riziko nákazy. vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, za hláholu zvonov z nášho kostola vás pozdravujeme dnešnú kvetnú nedeľu. Kvetná nedeľa, spomienka na Ježišov vstup do Jeruzalema, by bola v našom prostredí obohatená aj paničkami, ktoré húfne a krásne vyobliekané a vyobliekaní sa zromažďovali do nášho chrámu a do našich domácností a vítali Pána Ježiša. Dnes je situácia, aká je, preto vás chceme aspoň takto pozdraviť a poprosiť vás, aby ste vo vašich myšlienkách si zaspomínali na časy, keď sme tu boli zromaždení v kostole a videli tie naše krásne deti. Prosím vás, ktorí máte doma knihu Pašie, aby ste si teraz zobrali do vašich rúk a aby sme spoločne sledovali deje o Pánovi Ježišovi Kristovi v tejto tichej pôsnej dobe, v ktorej sa nachádzame. Ahoj, hľa, vstupujeme do Jeruzalema. A splní sa všetko, synovi človeka, čo napísali prorohoci. Aha, vydajú ho pohanom, odsúdia na smrť, zbičujú a zabijú. Ale na tretí deň vstane z mrhtvých. je to reďa hodná, aby ju všetci prijali. Že Kristus Ježiš prišiel na svet, aby spasil hriešníkov. Sláhavalcu i synu, i duchu Svetému. A ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky i na veky vekov. Kristus bol ranený pre naše hriechy a strísnený pre naše nepravosti. Pánu Bohu nášmu pomodlíme sa, Páne Ježiši Kriste, ktorý vchádzaš do Jeruzalema, trpiec za nás, pokorňa kajúcne skláňame sa pred Tebou. Dopraj nám, prosíme, aby sme zbožne sledovali deje Tvojho utrpenia a verili, že si spasil to, čo malo zahynúť. Požehnaj naše rozmýšľanie, spevia modlitby. Oči zdiaľ k sebe naše srdcia, k záchrancovi zvelebovanému teraz i na veky vekov. amen, amen. amen, amen. Bratia a sestry, vypočujme si históriu utrpenia nášho pána Ježiša Krista, ako nám ju podávajú Evanielia. Vstup do Jeruzalema. Keď sa Ježiš priblížil k Jeruzalemu, prišiel k Betfage pri olivovom vrchu a poslal dvoch učeníkov a riekol im. Choďte do dediny, ktorá je naproti a hneď nájdete oslicu. A s ňou priviazané osliadko, na ktorom ešte nikto nesedel. Odviažte a privedzte mi ich. A ak by vám niekto hovoril niečo, povedzte, že pán ich potrebuje a že hneď pošle späť. I priviedli oslicu a osliadko k Ježišovi, kládli na osliadko svoje rúcha a on sa naň posadil. Toto sa stalo, aby sa splnilo slovo prorokovo povedzte cére Sionskej, aj hľa tvoj kráľ k tebe prichádza, krotký, sediac na oslovi, a to na osliadku ťažnej oslice. A veľký zástup rozpresieral rúcha na cestu, iní sekali ratolesti zo stromov a stlali na cestu. Zástupy však, ktoré šli pred ním a za ním volali, Hosana synod vydávi domu, požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom Hosána na výsostiach. Keď vošiel do chrámu, začal vyháňať všetkých, ktorí tam predávali a kupovali. Poprevracal stoli peňazomencom a predávačom holubíc lavice hovoriac, či nie je napísané, môj dom sa bude volať domom modlitby? A vy ste z neho urobili pelešlotrov, Prehovorili teda Židia a povedali mu, aké znamenie nám ukážeš, že toto robíš? Odpovedajúcim Ježiš riekol, zborčte tento chrám a za tri dni ho postavím. Na tomu Židia povedali, 46 rokov budovali tento chrám a ty ho postavíš za tri dni. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, rozpomenuli sa jeho učenici, že to povedal a uverili písmu i slovu, ktoré je povedal Ježiš. Posledná večera. V prvý deň nekvasených sen, chlebov prišli učenici k Ježišovi a povedali: Kde ja chceš, aby sme ti pripravili chod Veľkonočného e, baránka? Odpovedal: Choďte do mesta, stretne vás človek, ktorý podniesie e, džbán vody choďte za ním do domu, do ktorého vojde a povedzte majčerovi domu. Majster odkazuje, čas môj je blízko. U teba zasvedčím za, za hod, hod veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi. Išli teda a našli, n, ako im povedal, i pripravili hod veľkonočného baránka. Tu im povedal, Túžobne som si žiadol jesť s vami tohto veľkonočného baránka. Prv, ako by som trpel, lebo hovorím vám, že ho nikdy viac nebudem jesť, len už do konečného v kráľovstve Božom. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, lámal a dával učeníkom, hovoriac, vezmite Jedzte, toto je moje čelo, ktoré sa za vás vydávam. To činče na moju pamiatku. Potom po večeri vzal kalík, dobro rečel, dával im a riekol, Píte z, e, z neho všetci. Tento kalík je nová zmluva ne, v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás a za mnohých na o, odpustenie hriechov. To činče kedykoľvek budete piť za moju pamiatku. Hovorím vám, že nikdy viac nebudem piť toho vin vinného plodu, až do, e, do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho oca. A keď jedli, riekol. Veru, veru vám hovorím, jeden z vás ma zradí. Zarmútili sa veľmi a začali ho rad radom spýtovať, či som to ja, pane? odpovedal, kto omočil so mnou ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka ide, ale ako je o ňom napísané, beda človeku, ktorý zrádza syna človeka. Lepšie by mu bolo, keby sa nebol narodil. A Judáš, ktorý ho zrádzal, povedal, či som to ja, pane? Odpovedal mu, ty si povedal. Judáš hneď vyšiel a bola noc. Keď vyšiel, riekol Ježiš, Teraz je oslávený syn človeka a Boh je oslávený v ňom. A keď je Boh oslávený v ňom, aj Boh oslávi jeho v sebe a hneď ho oslávi. Detičky, ešte máličko som s vami. Budete ma hľadať, ale ako som židom povedal, aj vám hovorím teraz. Kam ja idem, tá vy nemôžete prísť. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. Potom zaspievali pieseň a vyšli na vrch Olivovi. Vtedy im povedal Ježiš, vy všetci sa pohoršíte na mne tejto noci, lebo je napísané, budem byť pastiera a rozprchnú sa ovce stáda ale po svojom skriesení predíde vás do Galilej. Odpovedal mu Peter, ak sa všetci pohoršia na tebe, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu riekol, veru ti hovorím, že tejto noci skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Odpovedal mu Peter, a čo by som aj umrieť mal s tebou, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili aj všetci učeníci." Potom pre, e, prešiel Ježiš s učeníkmi za potok Kedron e, na miesto, ktoré sa menovalo Getsemane, Get's kde bola záhrada. Vošiel do nej on a jeho učeníci. To miesto po, e, poznal aj Judaš, jeho zradca, lebo Ježiš často chodieval tam s učeníkmi. Keď prišli na miesto, riekol učeníkom: sadnite si tuto, kým od, e, odinđem, a po, pomodlim sa tamto. Modlite sa, aby ste e, ne prišli do pokušenja. Vzal zo sebou pe, e, Petra a oboh sinov zebedeovih zo, Jakuba a Jana začal sa e, rmučiť e, a cíč, e, cíčiť úzkosť i riekol im, veľmi smutná je mi duša, akna smrť. Zast, zastaňte tu a, a bde, bdejte so mňou. Na to e, podišiel trochu, padol na kolena a modil sa takto. Aba, oče, tebe je všetko možné, ak chceš odvrať od mňa tento kalih, Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Nech sa stane tvoja vôľa. Potom prišiel k učeníkom a našiel ich spať. I riekol Petrovi, či ste mohli bdieť, či ste nemohli bdieť so mnou ani k hodinku? Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokúšania. Duch je síť hotový, ale to je tielos, telo slabé. Nikto nebdie s tebou,

všetkým hriešným na spasenie. A zase odišiel na druhý raz a modlil sa takto. Otče môj, ak je možné tento kalich, aby sme minul, nech sa stane tvoja vôľa. Keď sa vrátil, zase ich našiel spať, lebo ich oči boli unavené a nevedeli, čo mu odpovedať. Nechal ich teda a opäť odišiel a modlil sa tretí raz s tými istými slovami. Tu ukázal sa mu aniel z neba a posilňoval ho. Keď vstal od modlitby a prišiel k učeníkom, našiel ich zase spať unavených zármutkom a povedal im, a vy len spíte a odpočívate. Dosť, prišla hodina, syna človeka vydávajú hriešnikom do rúk, vstaňte, poďme, aj hľa priblížil sa môj zradca, ešte hovoril a hľa prišiel Judáš, jeden z dvanáctich, a s ním veľký zástup od veľkňazov a starších ľudu s mečmi a kými. Jeho zrádca bol s nimi dohovorený. Povedal im točíš, ktorého poboskám, po ten je, toho chyťte a spolahlivo odveďte. Keď teda prišiel, hneď pristúpil k Ježišovi a povedal, buď pozdravený majstre, a poboskal ho. Ježiš mu riekol, priateľ môj, čo si prišiel, ju dáš boskom, zrádzaš si na človeka. Keď tí, čo boli okolo neho, videli, čo sa chystá, spýtali sa, pane, či udrieť mečom. A jeden z nich tasil meč, udrel veľkňazovho sluhu a oťal mu ucho. Ježiš mu riekol, vlož svoj meč do pošvy, lebo všetci, čo berú meč, mečom zahynú. Či nemám piť skalícha, ktorý mi dal otec? Či sa nazdávaš, že by som nemohol prosiť oca a poslal by mi hneď viac ako 12 plukov nielov, Ale ako by sa potom naplnili písma, že sa musí tak stať? Na to dotkol sa mu ucha a uzdravil ho. Vtedy pristúpili, položili ruky na Ježiša a zlápali ho. V tú hodinu riekol Ježiš zástupom, ako na Lotra, vyšli ste s mečmi a kými, aby ste ma zajali. Býval som deň po deň medzi vami, sedával som v chráme a učil, a nezlápali ste ma. To je tá vaša hodina a moc tmy. Ale toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké slova. Vtedy ho všetci učeníci opustili a utiekli. Keď zlápali Ježiša, poviazali ho a viedli najprv Ganášovi. Bol totiž čestom Kajfášovi, ktorý bol toho roku veľkňazom. A veľkňaz vypytoval sa Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal, ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzali všetci židia a nič som nehovoril tajne. Čo sa spýtuješ mňa? Spýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som hovoril oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal jeden zo strážcov, ktorý tam stál, údre Ježiša po tvári a povedal, či tak odpovedáš veľkňazovi? Ježiš mu povedal, ak som zle hovoril, vydaj svedectvo o zlom, ale ak dobre, prečo ma biješ? Na toho Anáš poslal poviazaného veľkňazovi Kajfášovi, kde boli zromaždení zákonníci a starší. Peter ho nasledoval zďaleka, až po dvor veľkňazov vošiel dnu a sadol si medzi sluhov, aby videl koniec. Veľkňazí však a celá rada hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi, ako ho usmrtiť. Ale nenašli. Ani keď prišlo mnoho falošných svedkov, konečne prišli dvaja a povedali, tento povedal, Môžem boriť, zboriť chrám Boží rukami postavený a za tri dni vybudovať iný, nie rukami postavený. Tu vstal veľkňaz a povedal, nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe? Ale Ježiš mlčal. Povedal mu veľkňaz, zaprisahávam ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Syn Boží. Ježiš mu odpovedal, ty si riekol. Ale hovorím vám, Oteraz uvidíte syna človeka sedieť na pravici moci a prichádzať v nebeských oblakoch. Tu povedali všetci, či teda si teda syn Boží? Riekol im, vy hovoríte, že som. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúcho a povedal, rúhal sa, či potrebujem ešte svetkov, a aj hľad teraz ste počuli jeho rúhanie. Čo o tom súdite? Odpovedali, hoden je smrti potom pľúvali mu do tváre, byli ho po hlave, niektorí ho palicovali, hovoriac, prorokuj, uhádni, Kriste, kto ťa udrel. Potom ho prevzali sluhovia a zauškovali ho. Peter zapiera Ježiša. Peter však sedel von na dvore i prišla k nemu služobná dievka a povedala – i ty si bol s Ježišom Galilejským. On však zaprel pred všetkými a odpovedal. Neviem, čo hovoríš. Keď vychádzal bránov, uzrela ho iná a povedala tým, čo tam boli. Aj tento bol s Ježišom Nazareckým a zase zaprel s prísahou. Nepoznám toho človeka. Oni on dlho pristúpili ičo sa stalnim a povedali Petrovi Veru a ITC iz njih već i tvoja u tvoje ћа na rečja čaperezradza ali jedan za velikog knjazou sluho velikog knjazovih sluho pri pribuzni toho ktore, ktore mu odčal uho mu povedal. A či som ťa nevidel s, s ním, nevidel s, ním, v záhrade, vtedy sa začal nezaklinať a pris, e, pristáhať. Nepoznám toho človeka a hneď kohúd zaspieval. Vtedy obráčil sa pán a pozrel na Petra. I rozpovedal e, sa Peter na plá, e, pánové slova. Skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Ivin vy, e, vyšiel a, za, e, a žalostne zaplakal. Judášova smrť. Keď Judáš jeho zradca videl, že ho odsúdili, rozľutostený, vrátil veľkňazovi a starším 30 strieborných a povedal, zrešil som zradiac krv nevinu. Ale oni mu odpovedali, čo nás do toho? To je tvoja vec. Hodil strieborné peniaze do chrámu a vzdialil sa potom odišiel a obesil sa. A veľkňazi vzali peniaze a povedali, nesmieme ich vložiť do chrámovej pokladnice, lebo to je odmena za krv. Poradili sa teda a kúpili za ne hrnčiarovo pole na pohrebisko pre cudzincov. Preto sa to pole až podnes volá poľom krvi. Tedy sa splnilo, čo predpovedal prorok Jeremiáš. I vzali 30 strieborných, cenu predaného, ktorého na toľko ocenili niektorí zo synov Izraela a dali ich za hrnčiarovo pole. Potom viedli Ježiša od Kajfáša do vládnej budovy a vydali ho Ponskému Pilátovi vladárovi. Bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili, pretože mali jesť veľkonočného baránka. Vyšiel k ním teda Pilát a povedal im, Akú žalobu máte proti tomuto človeku? Odpovedali mu takto. Keby tento nebol zločincom, neboli by sme ti ho vydali. Pilát im povedal, vezmite ho vy a súďte podľa svojho zákona. Odpovedali mu Židia, nám nie je dovolené nikoho zabiť, aby sa naplnilo Ježišovo slovo, ktorým naznačil, akou smrťou mal umrieť. A začali žalovať na neho. Tohoto sme pristihli, ako prevracal náš národ. Zakazoval dávať dane cisárovi a hovoril o sebe, že je Kristus kráľ. Pilát vošiel teda zase do vládnej budovy a zavolajúci Ježiša povedal mu, ty si kráľ židovský. Odpovedal mu Ježiš, hovoríš to sám od seba, či ti to iní povedali o mne? Pilát mu odpovedala, som ja žid. Tvoj národ i veľkňazí mi ťa vydali. Čo si? Urobil. Ježiš odpovedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa borili a nebol by som vydaný židom. Ale moje kráľovstvo nie je, ocjal Spýtal sa ho teda Pilát, tak preca si kráľ? Odpovedal Ježiš, ty hovoríš, ja som kráľ. Odpovedal ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Každý, kto je z pravdy, čuje môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda. Ako to povedal, vyšiel zase k Židom a riekol im, ja nenachádzam na ňom viny. A keď veľkňazia a starší žalovali na neho, nič neodpovedal. Vtedy povedal Pilát, nepočuješ, čo všetko svedčia proti tebe? Ale Ježiš mu neodpovedal ani na jedno slovo. Takže sa vladár veľmi divil. Vladár mal obyčaj prepustiť davu na sviatok jedného väzňa, ktorého si vyžiadali. Mali práve povestného väzňa, ktorý sa menoval Barabáš. Bol to Lotor, uväznený s povstalcami zákusy vzboru v meste a za vraždu. Zástup sa valil hore k Pilátovi a začal ho žiadať o to, čo im robieval. Keď Pilát im odpovedal, ktorého si žiadate, aby som vám prepustil, povedal ešte Barabáša či Ježiša, ktorý sa menuje Kristus, lebo vedel, že ho vydajú zo závisti. Veľkňazi a starší naviedli zástupy, aby žiadali Barabáša a zahubili Ježiša. Keď sa ich spýtal vladár, ktorého chcete z tých dvoch, aby som vám prepustil, všetci skríkli Barabáša, povedal im Pilát. Čo teda urobím s Ježišom, ktorý sa menuje Kristus? Odpovedali všetci, ukryžuj ho. A on však po tretí raz povedal, ale čo zlého urobil tento? Nenašiel som na ňom viny, pre ktorú by zasluhoval smrť, preto potrescem ho a prepustím. Ale oni tým hlasnejšie volali, ukryžuj ho. Bratia a sestry, sme v pôsnom období. Týždeň, ktorý je pred nami, sa menuje Tichý týždeň. V ňom si budeme spomínať na zelený štvrtok na ustanovenie Večere pánovej, Ježišov boj v Gecemanskej záhrade, o ktorom sme aj dnes počuli. Na Veľký piatok budeme si spomínať na samotné ukrižovanie a slávnu smrť pána Ježiša Krista za nás, a za naše ospravedlnenie. Potom Bielu sobotu uloženie Jeho svetého tela do hrobu a potom v nedeľu budeme sa radovať z najväčšej radosti a to je vzkriesenie nášho Pána Ježiša Krista, víťazstvo života nad smrťou, víťazstvo dobra nad zlobou, víťazstvo lásky nad nenávisťou. Dnes na kvetnú nedeľu, keď si spomíname na Ježišov vstup do Jeruzalema a začiatok vlastne udalostí, ktoré sa udiali v tomto aj tichom týždni, v ktorom si na ne spomíname. Chcem, aby sme si dnes aspoň niekoľko myšlienok zapamätali z toho, čo bolo aj teraz čítané. Pán Ježiš povedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa bili. Ježiš je kráľ. Aj keď sa nám tak nezdá, aj keď v tomto svete vidíme, že triumfujú nejaké iné síly a moci, ktoré sa nám zdajú byť silnejšie ako sme my, keď nás opanúva strach o budúcnosť, čo bude s našim svetom zajtra, keď v našich myšlienkách bojujeme s depresiou, s beznádejnosťou, spomeňme si, že Ježiš má byť kráľom nášho srdca, našej duše, toho, čo je väčšné v nás, čo je duchovné. Pán Ježiš povedal, keby človek získal, hoci aj tento celý svet a uškodil by vlastnej duši, čo má za to? Keby strátil svoju dušu, tak stráca všetko, lebo to, čo sme my, bratia a sestry, je duša. Telo sa raz pominie, tento svet sa raz pominie, ale to, čo sme my v skutočnosti, to je to naše Vnútorné ja, ktoré spojené s Bohom, tvorí Kráľovanie Pána Ježiša v našich srdciach. Prajem vám dnes, aby ste žili slova Pána, ktorý povedal, vo svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. A tiež jeho slovo, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako tento svet ja vám ho dávam. Žite v pokoji. Pánovom, na neho sa spoliehajte. Činite pokánie zo svojich vedomých a nevedomých hriechov. Príjmajte od pána osobne úprimnej modlitbe aj odpustenie vašich hriechov. Zažite tú radosť z odpustenia a tešte sa nádejou na nádhernú budúcnosť, ktorú napriek všetkému pán Boh pre nás ešte chystá. Nech týchto pár slov vás povzbudí aj dnes, kvetnú nedeľu, keď si spomíname na pánov vstup do Jeruzalema. A nech pán požehná a ochraňuje vás. Nech pán rozjasní svoju tvár nad vami a bude vám milostivý. Nech pán obráti k vám svoj obličaj a dá vám svoj časný a večný pokoj. Amen. Amen. Teba Christes velebujem, za križ rani uskosi, svoje srce ti darujem, lebo si ma zmilosi. svojo smrťo spasil väčšie, miluješ ma nekonečne, za tú milosť tisíckrát chcem ti, Pane, ďakovať. A na záver zohnime naše hlavy a pomodlíme sa modlitbu pánovu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vynikom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moci sláva, i na veky vekov. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Milí diváci, ak ste nás sledovali až do tejto chvíle, ďakujeme za vašu pozornosť a čas, ktorý ste strávili s nami. Zasa zopakujem, je mi ľúto, že musíme dodržiavať prísne nariadenia a nekonajú sa kultúrne či spoločenské podujatia, z ktorých by sme vám pripravovali oddychové a veselé príspevky, no budem optimistkou a verím, že sa toto obdobie už v dohľadnom čase skončí, tak vydržme všetci, aj starší, aj deti, aj my ostatní. Winston Churchill raz povedal, pesimista vidí problém v každej príležitosti, optimista vidí príležitosť v každom probléme. Myslím si, že táto problematická situácia, v ktorej sa momentálne nachádza takmer celý svet, je pre nás príležitosťou naučiť sa niečo dobré, a to vážiť si zdravotníkov, školu, starších ľudí, susedov a vážiť si aj také jednoduché veci, akými je priateľské objatie, spoločná káva v spoločnosti alebo obyčajný bežný deň v práci. Želám vám krásny zvyšok dňa a o týždeň vás takto s úsmevom privíta kolegyňa Zdenka.